Takže akú tému to dneska chceme sa zdieľať s ňou? Jaký to má názov? Niektorí ste čítali plagátik, niektorí nie. Duchovný boj a média. Ja pôjdem najprv trošku do histórie, že ako sa dostala informácia k našim predkom. Ako to bolo v našich mestách, v našich dedinách, takej hĺbšej histórii. Ako sa dostala k nim informácia? Vyšiel bubeník a na známosť sa dáva. To bol jeden kanál informácií. Raz či dva razy do roka prišiel drotár. A viete, čo povedal? Jaj, vo svete, tam sa toto deje. A hen tam sa toto stalo a za tou krajinou tam je toto. Druhý prameň informácie. Drotár. A tretí prameň informácie? Pán farár z kancla. Každú nedeľu sa prihovoril. Tí zanietenejší aj cez týždeň. A tak naši predkovia to mali úžasné. Ako často chodil ten bubeník to vybubnovať? No v meste niekedy aj 2 razy do mesiaca. Ten drotár, čo som povedal, ako často prišiel? Raz, 2 razy do roka. No a pán farár, koľko razy rozprával? Zdatnejší, koľko je tých nediel v roku? Koľko? No každý týždeň. A týždňov máme koľko v roku? 50 koľko? Ste šikovní. Takže bolo to také úžasné. Ľudia prijímali informácie. Dominantne od koho? Od služobníka Božieho. A popri tom, že niekto bude mať všetko na háku. Jánošík. Zavesíme ho na hák. A keď ste neboli v Liptovskom Mikuláši, drotár prišiel povedať, Jánošík má všetko na háku. Lebo ho zavesili na hák. Ako je to však dnes? My, kňazi, sa snažíme každú nedeľu sa vám prihovoriť, dokonca viac ako 3-4 minútky, niekedy 15. Na odpuste ešte dlhšie. Teším sa, že väčšina z nás sa k vám prihovára aj cez týždeň. Ale oproti tomu, koľko informácií prichádza do môjho a tvojho života? Bubeník s drotárom? Už dávno nie. Započúvajte sa zvonku. A keby som teraz v tomto priestore zobral jedno rádio a takto by som ho posúval po troške, čo by sa stalo? Bolo by ticho? Áno či nie? Nie. Na každom pomaly milimetri by sa nám niečo išlo objavovať. Hej. Rádio také, rádio hen také, z Prešova, z Košíc, Lumen, nelumen, Regina, SR a tak ďalej. Na každom kúsočku niečo je ochotné ti dať informáciu. No a keď nechceme počúvať, čo stačí? Setkať si. Už netreba ani chodiť k tej čarovnej buďke. Zoberieš si ovládač a
čo sa ti míňa? Program za programom. Koľko majú naše káblovky programov? Neviem, aké majú vaše. 300 má tu ten brat programov. To má čo robiť, kým všetky prezrie. Vy máte čo? Ja mám nejakých 8 či akých. A potom ešte nejaké zahraničné. Taký najzákladnejší balík niekde. No ale mohol by som to prepínať jedno za druhým. To je situácia dnes. A ja sa vrátim ešte trošku, keďže rozprávam o médiách a duchovnom boji, keď som mal 15 rokov. Dnes mám 50. Čo vtedy média? Nebolo to na každom milimetri, ale tiež sa dalo chytiť nejaké rádio. Tešili sme sa, keď sme chytili Vatikán a slobodnú Európu. A v televízore bol veľký výber. 1 alebo 2. To už je výber. A čo robili tie médiá, ktoré písali? Ja som si dovolil tu jednu časť, ktorú zacitujem. Počúvajme. Bolo to, keď som mal 15 rokov. Až bude tebe, drahý pionier, 30 rokov, zobudíš sa do sveta, ktorý sa nebude podobať dnešku. Budovatelia komunizmu v Sovietskom zväze i u nás budú mať k dispozícii moderné, automatizované závody. Zvládnu poľnohospodárske práce priemyslovým spôsobom. Bude sa pracovať 4 až 6 hodín denne. Vnikneme do tajov vesmíru. Každoročne vyprodukujeme 250 miliónov tón oceli. Mestská doprava bude zdarma. Bezplatné stravovanie v školských a závodných jedálniach. Bývať budeme v bytoch bez nájmu. Budú lacné alebo bezplatné turistické zájazdy. A milý čitateľ, to nie je fantázia nášho časopisu. To je reálny 20-ročný program komunistickej strany Zväzu sovietských socialistických republik, o ktorom premýšľa celý svet. Lebo už bledne sláva kapitalistickej techniky a výroby. Za 10 rokov predstihne Sovietsky zväz Spojené štáty americké 2,5 krát a za 20 rokov bude jeho náskok 7-násobný. Je krásne žiť v takomto svete. Paráda. Kedy sme to mali zažiť? V roku 2000. V roku 2000 sa toto malo udiať. No, my už žijeme večné časy. To je paráda. Lebo vtedy sa tak burcovalo so Sovietským zväzom na... Sovietský zväz padol, nuž my už žijeme večné časy. A obávam sa, že sme na tom podobne, že tiež niečo túžime, niečo by sme chceli, niečo by nám chceli prislúbiť, že sa udeje a nevieme, či sa im to podarí. O čo sa snažili i tieto mediálne ponuky? Povedať, že už bude raj na zemi. Snívali o tom
A čo v roku 2015? Možno tiež snívame. A o 50 rokov to nastane? Neviem. Ale niekto sníva. V minulosti tie médiá o čom nás presviečali? Že Boh a Satan neexistuje. Čo malo existovať? Večné časy so Sovietským zväzom. Dnes je to inak. Dnes už ti nikto nepovie v médiách, že Boh alebo Satan neexistuje. Naopak, to, čo v súčasnej kultúre aj v médiách ide, zapriahnime Satana do záprahu. Že je lepšie, ako jeho rieku zdolať, postaviť na nej mlyn. A tak nebojujme s diablom, naopak zapriahnime ho a nech orie. A my budeme zbierať to, čo nám on naorie. No a preto, čo dneska vidíme? O čom najčastejšie sa píše? O statočných politikoch? Píše sa o nich veľa? Nie. O dobročinných aktivitách? Občas, ak to nejaká celebrita spustí. Píše sa o pomoci, dobrote. Minimálne. Ale o tom, že tam niekde sa niekto nechal odstreliť v Paríži. Že niekde zhavarovalo lietadlo. Že tam tí vytunelovali a tam tí ukradli. A že v Košiciach 12-ročné dievča spáchalo sebevraždu. Píše sa o tomto? Vidíte to v televíznych novinách? A vôbec nemusíte pozerať kriminoviny. Odziak. Čo nám chcú ukázať? Akoby aktivitu zla. Ba čím to je väčšie, čím je to drastickejšie, tým to treba rýchlejšie zachytiť. Dokonca diabol rád píše aj o kňazoch. Viete, kedy najviac sa píše a kameruje kňaz? Kňazi a lietadlá majú spoločnú mediačnú kampaň. Kedy sa o nich píše a natáča? Keď spadnú. Keď padnú. Padne lietadlo. Wow! Všetci o tom vieme. Padne nejaký kňaz. Celý svet o tom vie. Niekto na začiatku synody sa prizná, že v svojej hriešnosti a slabosti je homosexuálnym kňazom. Čo myslíte? Vysielali to iba v Taliansku? Či azda aj na Slovensku o tom vysielali? Kto to videl? Hore ruku. Všetky ruky sa zdvihli, no to je paráda. Áno, dnes akoby uzatvorili tí manažéri a majiteľi a tí mediálni páni a dámy s cylindrami a oblečení najnovšej módy, už neľutujú zlo, ktoré sa pácha, ale ho chcú zviditeľňovať. Chcú čo najviac, aby sme videli veci, ktoré sú deštrukčné. Ba priam, aby sme sa s nimi stotožnili. Aby sme ich prijali za svoje. Veď čo nám ponúknú médiá? Nevieš, ako máš žiť? No tak si pozri panelák. Ktorí z vás bývajú v paneláku? Hore ruku.
No, tretina zdvihla ruky. Som v Prešove. Chceš vedieť, ako máš žiť? No pozri si panelák. Ak žiješ na dedine, tak si pozri nejaké víno, alebo dačo o koňoch. No? Keď nemáš na červené, aj ružové je dobre, či biehle. Pozri si to. Ak náhodou ti nestačí Slovensko, máš niekoľko časťové seriály typu Jednoducho Mária. A v každom dokonca aj nejaký farár pobehuje. A keď nie farár, určite reholná sestra. No žite podľa toho. Veď aj u teba by malo byť normálne, že keď ešte si nechodil za tou, čo je na 3. poschodí, môžeš na 6. poschodí a potom na 2. poschodí, ale tá krásna býva aj na 9. poschodí a ten športovec býva na 3. Žmurkaj na neho vo výťahu, či niekde inde. Je toto Boží plán? Nie. Nie je. Ale chcú nás masírovať a povedať, toto je normálne, takto sa žije. Ba médiá použijú vec, ktorú my poznáme z Božieho slova, že nám dajú nesprávne informácie, ale neustále ich opakujú. A všade sa objavia. Ak sa o nich nehovorí, tak v takom titulku budú bežať na obrazovke. A čo sa potom udeje? To, čo sa udialo aj vyvolenému národu. Išli 12 vyzvedači zistiť, ako bude v zasnúbenej zemi. Možno poznáte ten príbeh. A vrátili sa a dvaja rozprávajú. Jozue s Kálebom. Poďme tam. Tam je zem medu a mlieka. Tam popri Jordáne sú pastviny. Tam je nádhera. 2-krát do roka zbierajú úrodu. Boh nám to prislúbil. Zaujmime toto miesto. Ale bolo 10 ľudí, 10 mužov, ktorí čo rozprávali? Jaj. Len keď prejdeme cez Jordán, už je tam Jericho. Veľké, opevnené, s vojakmi. A keby sme ho aj obišli, hneď je tam Haj. Ďalšie mesto. A medzi mestami tam behajú Amalekiti, Jebuzejci, Kenakovi synovia. A to sú obry. Otec Jozef je len taký trpaslík popri nich. To je čo povedať, nie? Kenakovi synovia. Nie, nechoďme tam. Nechoďme. Ostaňme tu. Nesprávne rozprávanie, nesprávne informácie. Ale koľko ich rozprávalo? 10 oproti koľkým? 2. A čo sa udialo? Poznáme Božie slovo. Koho počúvali Izraeliti? 10. A ako to s nimi skončilo? Všetci, ktorí to prijali za svoje, neprišli do zasnúbenej zeme. 40 rokov sa plantali po púšti. Mali zaujímavé meno. Mannu. Na Vianoce prepelice. Mannu a mannu. Mohli by sme povedať, že ho nerobili, ani nepiekli. No ale
raz za život prepelicu a potom mannu a mannu. Neviem. A plus, jak sa im žilo? Horúčava, prach, oči od piesku, fúkajúc nos piesok. V hrdle čo? Piesok. A voda len občas. Kde tu zo skaly, alebo z horkého jazera, ktoré sa stalo sladkým. A toto je dnes, milovaný brat, sestra. Aký je pretlak médií, ktoré diabol zneužíva? Je to 10:2? Nie. Skúsme televíznych kanálov, koľko je kresťanských, chytiteľných na Slovensku, aby sme im rozumeli my bežní Slováci. Koľko? 2, ja poviem. Aké? Lux a Noé. Zbehlejší môžu ešte polský chytiť, taliansky, telepáče a proste. Ale my, takí zarytí Slováci, na Slovensku po slovensky a po česky tiež rozumieme. 2. A oproti televíznym, koľko je takých slovensko-česko hovoriacich kanálov? Skúste tipnúť také číslo nejaké. Keby som bral aj tie regionálne, ako Zemplín a Trnavčan, tak vyše 100. Ale bežne poviem 20. Koľko máme médií na posluch kresťanských? Aké rádio to je? Lumen. Ďalej? Lumen. A ďalej? Lumen. Chauk. Jedný. A koľko slovensko-česko hovoriacich kanálov máme cez posluch? Skúste nejaké číslo tipnúť, ja neviem, aké to je. Skúste vy, koľko? 10 zaznelo, celkom dobré číslo. Poďme k časopisom. Lebo v časopisoch, Bohu vďaka, ešte čítajú ľudia. Koľko máme kresťanských časopisov? 10, poviem. Chvála Pánovi. Možno až 20, keď všetkých reholníkov, čo vydávajú časopis, dám na kopu. Aj 20. A koľkokrát musíš vyhodiť zo schránky niečo, čo si ani neobjednal? Koľkokrát? Denne? No pravda. Denne. Ťa zaplavia tým, čo je v Tesku, v Kauflande, alebo v Bíle. A vždy okrem toho je tam aj taká dvojstránka, kde nie je len to, čo je lacnejšie, ale to, čo je zaujímavejšie. Ale buduje ťa to? To, že sa rozvádza už tretíkrát nejaká televízna hviezda? No mňa to nebuduje. A tak vráťme sa späť k tým Izraelitom. Koho počuli? 10. A po tých 40 rokoch do zasnúbenej zeme kto vošiel? Jozue, ktorý viedol tento národ. A vedľa neho stal 80-ročný Káleb, plný sily. A nás takto chce masírovať mediálny koncern a diabol cez neho. A povie ti, veď už aj v Čechách je registrované partnerstvo. Nevieš o tom? A dokonca také sväté Írsko malo referendum, kde tiež k tomuto sa tak nejako pozitívne vyjadrili. Zabudni na Božie slovo. Veď to je len jedna kniha. Biblia.
Kde všade inde, koľko kníh môžeme prečítať. Zabudni na ňu. A rob podľa toho, čo ti my ponúkneme. A bohužiaľ, mnohí z nás sa takto nechajú otcovi lži oklamať. A budujeme niečo v našich životoch, čo stojí veľmi málo. Možno chvíľku radosti, chvíľku pohody, či chvíľku zážitkovosti. Oproti večnosti pokoja a radosti. A preto pozor na zlo, ktoré je ponúkané cez médiá. Na všetko sebectvo, pažravosť, nenásytnosť, podlosť, nenávisť. Všetko ako by toto chcelo naháňať blahobyt sveta. Prosperita, pozemský raj. Ale to je zlomok času vymenený za večnosť. A tak chcem spolu s tebou, brata, sestra, povedať, nechcem okovy na svojich rukách. Nechcem tento raj, ktorý je na zemi. Chcem zažiť Božie kráľovstvo tu na zemi. Nie mediálny raj. Chcem, aby naše deti vyrastali podľa Božieho plánu. Lebo ak nie, tak ich pretvorí diabol jej cez média. A tak spojme sa s Apokalypsou, pozrúc na to, že s diablom spájať svoj život sa neoplatí. A že neprekabátime zlého. Ani keď ho zapriahneme do nejakého stroja šťastia a prosperity, nakoniec zistíme, že sme zapriahnutí my. A že nás zotročí a zničí. A tak ďakujem Bohu za to, že hoci boli len dvaja mužovia, ale že ich správa bola aktuálna. Hoci sme tu počuli o troch ľuďoch, ktorí sa snažia robiť misie, že ich ovocie je ovocím spásy. Že hoci si môžeme vybrať, že mnohí z nás sledujú kresťanské médiá a z nich príjmame pomoc a posilu. Nech nám Boh dá hlad po pravde a nie hlad po tom, čo diabol ponúka. To, čo nie je v zhode s Božím plánom. A tak, Pane, žehnám tu počúvajúcim, sebe samému, aby sme vedeli povedať nie tej ponuke, ktorá je od zlého. Aby sme sa tešili, že v tom šume, v tom pretlaku informácií je aj radostná zvesť, ktorá stojí na evanjeliu. Nuž nech nás všetkých sprevádza radosť a pokoj. Dnešný deň, až kým neprídeme k sláve. Amen.